Slovenská architektonická kancelář Tým ABJ se sídlem v Šamoríně představuje skupinu 10 mladých i zkušených architektů a stavebních inženýrů věnujících se projektování staveb. Od svého vzniku v roce 1997 vyprojektovala desítky objektů, z toho hned 3 byly oceněny jako stavby roku. Co se týká funkčních zameraní stavieb, tak jsme dost široko spektrálně zameraná kancelária. Robíme od obytných budov cez občanské budovy aj priemyselné. Stavbami roku se tak pyšní její obytný soubor Parkville, administrativní budova Wiesmann či průmyslový areál Mavis. Moderní projektování však není jen o samotné architektuře, ale i o kvalitě dokumentace. Proto se tým ABJ rozhodl projektovat v BIM. Ponuká to samozřejmě aj našim klientům, aj nám samým zaujímavý priestor. Prostě riešiť tie problémy komplexnejšie, vidieť dopredu isté kolízne body a pripraviť ten projekt pre tú výstavbu lepšie. Modelování v BIM navíc zefektivňuje projektantům práci. Sice treba trochu myslieť dopredu pri tom projektovaní, ale keď nastanú zmeny, tak prostě ty změny netreba robiť v 5 výkresoch naraz, ale keď se ta zmena objaví a urobí se v podorise, tak se to všade inde odrkadlí a mení. Ako stavebný inžinier ja vnímam to 3D modelovanie veľmi prospešné aj v rámci už realizácie stavby, kde mne dochádzajú od dodávateľa alebo od dodávateľov dielenské dokumentácie všetkých oceľových konštrukcií. A ja musím veľmi rýchlo na to reagovať. Je tam časová úspora a menšia chybovosť pri projektovaní. To vlastne investorovi môže aj znižiť náklady. A tiež veľkou výhodou, ak je spravený kvalitný model, 3D model, tak to môže byť ako veľké plus pre rozpočtárov, kalkulantov, nakoľko tam už môžu dostať presnejšie a už také komplexnejšie výkazy výmer. Projektování ve 3D navíc zlepšuje komunikaci mezi projektanty a účastníky celé stavby. Díky moderním, kvalitně zabezpečeným cloudům je totiž možné projekty sdílet a pracovat na nich odkudkoliv. Firma Tým ABJ přitom pracuje v BIM systému Autodesk Revit s nadstavbou Revit Tools od Arcans Systems a integrovaným vizualizačním softwarem Enscape. V oblasti stavebnictva idú tie technológie dosť dopredu. Od klasického nejakého ručného kreslenia cez 2D kreslenie v keďackých nástrojoch sme sa relatívne rýchlo posunuli do 3D prostredia, kde vytvárame model, ktorý obsahuje v sebe spoustu informácií. Treba to poňať a pochopiť trošku ináč, ako keď kreslíme nejaké klasické čiary, aby užívateľ boli schopní využiť tie výhody potom v rámci celého toho procesu projektu, což znamená, že na pár kliknutí dokážeme z modelu dostať výkazy, nemusíme robiť tabulky ručne, máme tam automaticky generované rezy, dokážeme využívať spoustu nástrojov pre hromadné nejaké položkovanie, popisovanie a to všetko treba tým užívateľom vysvetliť, naučiť ich to. I díky těmto novým dovednostem architektonická kancelář Tým ABJ dokáže oslovit i ty nejnáročnější zákazníky. V současnosti je podle našich projektů vo výstavbách kancelářská budova Lakeside 2 v Bratislave pri Kuchajde. A robíme vlastně na fáze 3 v spolupráci s architektami z Prahy. A je zajímavá stavba rekonštrukcia na Hoďovom námestí oproti prezidentskému palácu Štefánikova 1, čo sme projektovali aj odsledovali počas výstavby. Mňa ako obchodného konzultanta veľmi teší, že ABJ Tým, firma, ktorá pred časom pracovala len s 2D technológiami, po dlhom prehováraní dala na naše rady a odporúčania a zaviedla BIM vlastne systém aj do svojich procesov. Takže vlastne dneska majú procesy zavedené od prvotného návrhu cez vizualizáciu až po finálnu dokumentáciu stavby. A vďaka tomu sa im darí vytvárať dokumentáciu efektívnejšie vo vyššej kvalite. A to, čo im ten BIM vlastne prináša, že vďaka tomuto dokážu získavať efektívnejšie zákazky s vyššou pridanou hodnotou.